slaviť. Dobre. Máš ešte náboje? Nie. Aha, musíš to povedať, že aby si skúsil kráčať, keď už radšej. Ja. Ti neviem, že dneska oddychovka. Si mal ísť do armády. Prečo? Čo by som tam robil? Na Afgáne teraz. Strieľal na ostro. Tí, čo by fakt na to mali, tak tam nejdú. A tí, čo na to nemajú, tak tí tam vezmú. A potom to aj vyzerá. Tak ako ja mám na armádu akože svoj názor a nevidím v tom nejakú... Vieš, kým je to takto zábava, tak je to dobré. Teraz sadím všetko na jednu kartu, našiel som jeden náboj, idem ho použiť. Neváham ho použiť. Tak ale ten Peťo ho neváha použiť. A ty si vydostrel tie malé, ty smrad. Sme mu dali, sme celý rozpálený. To Peťo strieľa ako blázon, agresívne. A čo ti s tým jedným vlastne spraví? Jaj? Dobre, počúvaj, ak to netrafíš, tak ješ pešo. Teraz záleží, či bude mať pekný zvyšok dňa, alebo nie. Ty si počul, že keď netrafíš, ideš pešo. A ešte nech povie, že býva v Trenčíne. No. No, tak toto... Ne. Nemáš jeden náboj? Nemám už.